času na čas prejaví niektorá z automobiliek snahu predstaviť svoje výrobky v Československu. Sériu tlačových besied absolvovali u nás zástupcovia firmy BMW. Predstavovali 5-kový a 7-čkový rad. Starší zástupca 5-kového radu bol inovovaný v roku 1981. O viac ako 5 rokov mladší je typ najnovšieho 7-čkového radu. Typ 750i s 12-valcovým motorom je považovaný za najmodernejšie vozidlo automobilky. V oboch prípadoch sú to autá patriace do vysokej cenovej kategórie. Ako uviedol zástupca firmy, myslia na budúcnosť a ich snahou je dostať sa aj na náš trh. Jedna z možností by bola, aby sme dodávali pre automobilku BMW niektoré súčiastky, čím by sa vytvorili možnosti na dovoz týchto vozidiel. Jedna vec je istá. Nad takýmito výrobkami sa poteší srdce každého motoristu.